Ahojte moji milí, dôležitá správa, ktorá sa vypíkala von a je to násilné otváranie srdiečka. Prosím vás pekne, srdce je najžiarivejší klenot, ktoré naše telo má. Vďaka nemu je rozháňaná krv do celého tela a vďaka nemu sú zásobované kyslíkom všetky životu dôležité orgány. Celé telíčko. A zo spirituálneho pohľadu je srdiečko to, ktoré prekladá nižšie emócie na vyššie, ktoré nás spája ľudí s tým duchovným a ktoré to celé udržiava v jednej harmonii, v jednej rovnováhe. A nám sa tu trošku rozmohol takový nešvar, že chceme mať otvorené srdiečko a to za každú cenu. Všade na nás vyskakuje téma sebelásky a potom zároveň to, že sa dá dosiahnuť práve cez otvorené srdce. A tak ľudia, ktorým ako mne bola do vienku daná netrpezlivosť a že ich není málo, sa snažia toto srdiečko násilne otvoriť. A tu mám metaforu, ktorá sa mi tu perfektne hodí. Predstavte si, že si na orech zoberete príliš veľké kladivo a použijete príliš veľkú silu. Čo z neho zostane? Škrupinka je rozflákaná na maderu a z orieška vnútri zostane kaša. A pritom by stačil jeden úder, dobre mienený, alebo len tlak nejakým predmetom, ktorý je na to určený. A vy iba lúpnete tú škrupinku a vnútro zostane neporušené. Krásne, silné, zdravé. A moji milí, vy svojou netrpezlivosťou možno aj máte správny nástroj. Lenže silu, ktorú použijete, jednoducho rozfofrujete tú škrupinu, koľkokrát zatlačíte z tej škrupiny ešte do srdiečka, narobíte viac rán, ako tam bolo. A teraz z toho spirituálneho pohľadu. Steny okolo srdca, múry okolo srdca tam neboli vystavané len tak z prče. Niekedy v živote vám bolo ublížené. Z pohľadu tohto nášho životika v detstve, zväčša, do 6 rokov. Keď sme považovali našich rodičov za bohov a ľudí okolo nich za polobohov, tak vtedy sme všetko, čo oni hovoria, považovali za absolútnu pravdu. A nasávali sme od nich, boli pre nás inšpiráciou, boli pre nás zdrojom vedomostí. A ako náhle sa nám prostredníctvom týchto bohov stalo niečo zlé, z pohľadu toho dieťaťa zlé, že nám niečo nekúpili, že nám niečo nedopriali, že nás za niečo zahriakli, že nám vynadali. Akokoľvek sa to udialo, nemuseli to byť žiadne fyzické násilné tresty. To dieťatko zrazu nechápalo, prečo sa mu to deje prostredníctvom týchto ľudí, ktorých on bezpodmienečne ľúbi. Ako mu to môžu oni robiť? Čím si to zaslúžil? Prečo sa to deje jemu? A tak si to dieťa spravilo prvú vrstvičku ochrany okolo srdiečka. A takýchto vecí bolo viac a viac a viac. A tak sa niektorým z nás vystavali hotové Mount Everesty okolo srdca. Nie som výnimka. A pravdou je, že ako náhle sa dáme na cestu transformácie a osobného rozvoja, nám tieto múry budú nutne padať. Avšak ako náhle sa odovzdáme dôvere v proces, už si vybereme kohokoľvek, či kouča, či nejakú metódu, alebo budeme každé ráno chodiť behať, alebo budeme meditovať, alebo čokoľvek, otvárame sa dôvere v ten proces. Že to, čo teraz robíme, je správne a bude to mať výsledky. To je na tomto nádherné, pretože to je to, čo nás spája s
tým vyšším dobrom, s tým vyšším zámerom. A zrazu vidíme, že to tie výsledky má a že sa to všetko deje. A niekedy je tento pokrok tak veľmi rýchly, že sa nám tie veci dejú, tak povediať, z večera do rána. A že jednoducho začíname mať obrovské pokroky v tom našom živote. U nás sa to s obľubou tomu hovorí, že shiftujeme. Že sa jednoducho to naše vedomie posunie z jednej úrovne do druhej, alebo možno ešte niekde inde. A my zabúdame na jednu vec, že pri tomto sa potrebuje ukludniť naša nervová sústava, aby si zvykla na tento nový stav, pretože my zrazu žijeme život niekoho iného. My sme si ho vysnívali, my sme vedeli, že ho chceme žiť, možno nevedeli, niekde vnútri sme to cítili, páči sa nám to, je to super. No my potrebujeme, aby naše telo dozrelo na túto úroveň. A k nášmu telu patrí aj to srdiečko. A čo my urobíme, keď nás to shiftne? Keď nás to posunie vyššie, často, s našou netrpezlivosťou? S každým ďalším levelom v transformácii, s každými ďalšími čistkami my zostávame zraniteľnejší a dostávame sa hlbšie a hlbšie. To znamená, že nám sa s týmto automaticky začnú valiť na nás nové zranenia. A čo my urobíme, je, že ich chceme hneď riešiť. V momente, ako nám vyplávajú, už ich chceme mať proste. Doteraz tu neboli, doteraz nám boli ukradnuté, lebo sme ich nevideli, necítili. A teraz my ich chceme proste zobrať a chceme ich v momente ísť vyhádzať, lebo nechceme s nimi mať nič spoločné. A vieme, že už teda sa to dá. Že vieme sa ich zbaviť. No a tým, že sa hrnieme do ďalšej a ďalšej práce na sebe, my nedovolujeme tomu telu, aby si odfúklo. My si nezvykneme na ten stav, čiže nám sa neukotví v tele ten stav bytia, ktorý sme krvopotne proste nejakým spôsobom spoločnými silami dokázali v sebe. Už vôbec si nedáme nejaké uznanie alebo neprecítime všetku tú vďačnosť a lásku, súcit a všetky pocity, ktoré sa nám s týmto vyplavia. A tieto pocity sú to najdôležitejšie z celého procesu, pretože tie, keď necháme prejsť celým našim telom, tak ono sa vyživí. Naše teličko sa vyživí týmito krásnymi pocitmi, takzvanými vyššími emóciami a samé vypudí tie ďalšie zranenia von. A my už vlastne ich nebudeme potrebovať pracne dolovať. Nebudeme ich potrebovať proste sekať krompáčom a ja neviem čím, buracími kladivami. Oni budú vychádzať sami, ak im to dovolíme. Pretože my tam vtedy začneme montovať to ľudské, tú našu silu, čiže ego, lebo tá sila, ktorú používame na toto, nie je naša sila. Tá skutočná vnútorná sila, zdravá, čistá. Naše ego a našu mysel. My chceme 100%, ak nie viac, kontrolovať ten proces, ktorý sa deje. A ako náhle sa vyplaví prvé zranenie, tak ho chceme odkontrolovať tak, ako sme boli zvyknutí. Lebo sme si nenechali zastabilizovať našu nervovú sústavu. Nás to síce niekam posunulo, ale my konáme starým spôsobom. Takže teraz v novom tele, v novom duchu, konáme starým spôsobom. A ideme s tými zraneniami pracovať tak, ako sme boli zvyknutí, ako to naše staré ja. To znamená, že tak, ako nám mohlo krásne zranenie vyplávať a odísť, nie. My ho nenecháme a budeme sa v ňom chrochniť, budeme sa v ňom rýpať, pretože my nedokážeme priznať, že už to robiť nemusíme. A nám to teraz znižuje hodnotu. A nám to znižuje hodnotu prečo? Pretože už naše ego nedokáže kontrolovať ten proces. Naše ego sa bojí, že zomre. Naše ego, naša osobnosť sa bojí, že príde o ten post toho človeka, ktorý všetko videl, všetko chápal, všetko mohol povedať, všetko mohol opísať, všetko to mal pod kontrolou. A tak si tu proste spravíme strop, za ktorý sa nepohneme.
Niekto sa pri tomto strope môže cítiť absolútne v ľahkosti, v pohode a povedať si, že tu som doma a tu zostanem. Tu mi je tak dobre, že jednoducho ja viem, že z tohto môžem odovzdať úplne najviac, čo sa len dá, pretože tu mám tie svoje skúsenosti, tuto mám zažité, tuto to mám tak známe, že jednoducho, keď o tom ľuďom budem rozprávať, oni budú vedieť, oni budú cítiť a všetci sa budeme vedieť spolu dostať po môj strop. A je to absolútne perfektné a OK, že ľudia zo svojej úrovne poznania svietia iným na cestu. Je to nádherné a bez nich by častokrát nevedeli po tých tmavých schodoch kráčať. Či už je to do pivnice alebo na povalu. Není podstatné, či ideš hore, dole, doľava, doprava. Ideš po tme, kráčaš po tme, nevieš kam ideš. Nevieš, kam ťa tá cesta vedie, častokrát po nej ideš sám. Aj keď máš sprievodcu, on ťa pošle, on ťa nasmeruje, povie ti, že tam pôjdeš doľava, tam pôjdeš doprava, tam pôjdeš hentak, ale ty kráčaš sám. Pretože nikto, koho na ceste stretneš, ťa proste nepovede za ručičku, jak nejaké proste 3-ročné dieťa do škôlky. Ak áno, tak to je ďalšia pasca, pretože tu vznikajú závislosti na koučoch a na ľuďoch, ktorí ti svietia na tú cestu. Že ty sa neodvážiš kráčať sám a proste vyžaduješ si, aby išli s tebou, aby ťa ťahali. No a čo to srdiečko? Ak sme teda ten strop nezastavili pri ňom, nezastabilizovali a nevyužívame ten potenciál v tom našom pomyselnom strope, ale vieme, že ideme ďalej, lenže starým spôsobom, tak sa deje to, že my proste každý boží deň, aj možno niekoľkokrát za deň rozbijame ten orech. Nie, že raz, nie, že jednorazovo rozbijeme orech a rozmrdáme ho na kašu. Nie, my to robíme denne, každý boží deň, lebo to naše srdiečko by sa aj zregenerovalo, aj by sa ešte z toho nejako dostalo, ale my mu pridáme aj zajtra, aj pozajtra, aj popozajtra, lebo veď cez otvorenie srdca je cesta. Ja sa tady to dostanem proste k lepšiemu životu, k lepšiemu zajtrajšku, k niečomu. My vidíme na konci toho, my chápeme, že k niečomu smerujeme. Nás ten hlas vo vnútri, tá naša intuícia, tým malinkým hlásenkom, ona nás vedie. Lenže tým, že my ju počúvneme 1x z 1000, tak sa nechávame viesť práve tým našim egom, alebo teda rozumom. A zabúdame na tú dôveru v proces. Absolútne zabúdame na to, že to môže ísť v ľahkosti. V radosti. Prirodzene, v radosti. Pretože my sa tešíme nielen z toho, že tá naša cestička sa vyvíja skvelo. My sa tešíme z toho, že tomuto sa dobre darí, tomuto sa dobre darí, tomu. Zrazu je okolo nás 10, 50, 100 ľudí, ktorým sa darí a ktorým je dobre. Bože, veď to je taká radosť. Úžasná. A my na ňu zabudame. Pretože sa zahľadíme znova do seba, ako sa odporúča, hľadaj v sebe, tak my proste sa zahlbíme do seba a kopeme tie sračky krompačom, aj keď už dávno máme bager nachystaný. Dávno vodič už vyfajčil 2 krabičky cigariet. Proste bager už tam je. On by to chytil, vybral. Proste maníci už sú nachystaní, prebrali by. Proste plevel od zrna. Všetko by to prebehlo do hodinky úplne, že s prstom v nose. A my to nedovolíme. My budeme kopať krompačom. Mozole na rukách, krvavé, proste svaly, chrbtica, všetko v pečku. Srdiečko rozfofrované na fašírku. A my budeme kopať krompačom. Ja viem, že krompačom kopať je najlepšie. Kopal tak môj dedo, pradedo, ja budem kopať krompačom. Neexistuje. Neuznám inú cestu. Nie, v žiadnom prípade nie. Ale pritom viem, že kráčam. Lebo ono je OK neuznať cestu, ak ty si dal ten strop a je ti tam dobre.
Je to absolútne super. Proste to je perfektné. To je ono, že si nájdeme to svoje miestečko, odkiaľ svietime. A my naučíme ľudí, ktorí to robili rukami, kopať krompáčom. Veď to je, Pane Bože, to tak veľmi treba. Lenže my sa chceme dostať proste na kam? Himalaje, aké sú hory v Žabkách. Na chrbte s malým ruksačikom výletným a ťaháme za sebou toho nášho sprievodcu, ktorého sme si možno niekedy zaplatili. A my teraz od neho očakávame, že on nás proste dostane vždy, všade, za každých okolností. A vlastne nakoniec možno aj on môže za to naše rozdriapané srdiečko. Lebo však ako kým som ho nepoznala, tak som také srdce nemala. Nemala som toľko bolesti, nedialo sa mi toľko vecí, takže nakoniec vlastne, veď mne sa na ňom ani nič nepáči, mne na ňom niečo nesedí, tak akoby, veď to dáva celé zmysel, veď to on mi spravil. To on mi toto spôsobil. Preboha, jasné, že som to nevedela skôr, veď to mi spôsobil ten človek, na ktorého som sa obratila. Jasné! Tak, ego si vyhladkáme do ružova, na chvíľku zatlačíme tú bolesť, ktorú cítime a 2 dni žijeme spokojne ďalej. A potom bolesť vypláva na povrch znovu. A my si hľadáme ďalšieho sprievodcu. A ďalšieho. A ďalšieho. A ďalšiu cestu. A ďalšiu a ďalšiu. A stále si nedovolujeme užiť tú úroveň, v ktorej sa práve nachádzame. Ten moment, tú krajinu, tých ľudí, ten vek tých našich detí. Nie. My sa ženieme. A ďalej, a ešte ideme, a ešte toto spravíme, ešte toto skúsime. Toto sme ešte neskúšali. Proste správme to, bude prča. Škrečkujeme sa v tom koliesku. A čo je téma sama o sebe. Ale keď my pri tom škrečkovaní, naháňaní sa za niečím, si ešte ubližujeme vnútorne. Nedaj Boh, keď príde niekto a stúpi nám na ten otlak. Na to naše rozdriapané srdce, keď niekto príde a sa nás dotkne. Páni moji, to si mi nemal hovoriť, ty si sa ma teraz dotkol. Kto je ten zlý? No pravda, ten, čo sa vás dotkol. Samozrejme, lebo vy nemáte ochrannú bariéru na srdci. Lebo ste si rozbili celý hrad, všetky tie múry, všetko, čo chránilo to srdiečko z nejakého dôvodu. Prosím pekne. Tak ste to rozmacerovali totálne na kašu. A z tejto úrovne chcete svietiť, chcete byť tvoriví, chcete byť šťastní, chcete byť prístavom nádeje pre svoju rodinu, pre svojich priateľov a posúvať sa v živote niekam ďalej. No, dá sa, ale tá cesta bude trnistá, bude bolestivá, bude extrémne sebabičujúca, mea culpa, mea maxima culpa, že? Moja vina, moja preveľká vina. Čo vám to pripomína? Odkiaľ vám to takto prišlo? Že tá cesta má bolieť? Kresťanstvo. Sme v ďalšej témičke. Extrémne silnej. Veľmi, veľmi silnej a mocnej. Ale tak toto byť nemusí. Ak vy dôverujete procesu a otvoríte sa mu, vám sa tvorí tzv. Spirituálne srdce. Taká externá baterka pre vaše srdiečko. A táto baterka si ukladá energiu a robí zásobáreň telu a vlastne ona doháňa tú funkciu toho vášho fyzického srdca v tom vyrovnávaní celého systému. A ako náhle vy vyjdete na nejakú úroveň, ste pripravení to zranenie iba prepustiť a to zranenie odíde z toho tela, z toho organizmu a už tam nie je nikoho, kto by sa vás dotkol. Vtedy vám, moji milí, tá stena proste len zmizne. Rozpustí sa. Nie jej. Pretože ona tam nebola daná na silu, aby vám blížila, aby vám škodila. Ona vás mala chrániť.
A predstavte si, aký nevďak, akú nedôveru tým prejavujete, keď rozbíjate to, čo vás má chrániť. Lúčim sa s vami. Slov bolo o mnoho viac, než som chcela, než som si predstavovala, ale muselo to vyjsť von takto celistvo. A veľmi som rozmýšľala hlavou, či toto dať von, či je to OK, či sú na to ľudia pripravení. A dnes sa to vypýtalo, že to von jednoducho ísť musí. Že není na čo čakať a že nejde o to, že sú na to pripravení, ale že to potrebujú počuť. Takže s láskou pre vás, s láskou k vám a želám vám nádherný týždeň.